Ahojte. To, čo inde na svete považujú za odpad, tak tu v Číne z toho urobili delikatesu. Kým my na Slovensku si napríklad počas pozerania televízie vychutnávame zemiakové lupienky, chrumky, prípadne popcorn, tak v Číne si pochutnávajú napríklad aj na takýchto kuracích behákoch. Predávajú ich tu s rôznymi príchuťami, okrem kuracích predávajú aj kačacie. Ja som si kúpila takéto, píše na nich, že sú vykostené, že sú pikantné, kyslé. Vzadu na obale vidíme, že si ich môžeme vychutnať napríklad, ako som už spomínala, pri pozeraní televízie. Ak idete napríklad von na stanovačku, môžete si ich dať k rannej kávičke, prípadne chrumkať v kancelárii len tak. Po otvorení je potrebné ich skladovať v chladničke. Ja sama netuším, čo je vo vnútri, ešte som ich neotvorila, takže som veľmi zvedavá. Tak sa poďme pozrieť, čo nás tam čaká. Takže otváram balenie. No, máme tu takéto balíčky. Je ich tam 2, 4, 6, 7, presne ako písalo na obale. Toto číslo 7 znamená, koľko ich tam je. No a idem teda jeden z nich otvoriť. Tak. Predstavovala som si to trošku inak, ale takto vyzerá vykostený kurací behák. Vonia tak pikantne. Dali by ste si